Metrická konvencia. Dokument mnohým neznámy a pritom sa s tým, čo zaviedol, stretávame všetci a denne. Dnes oslavuje 150 rokov. Aj vďaka nemu dnes meriame v metroch a vážime v kilogramoch. Ich históriu vám priblíži Jano. Meter oficiálne existuje od roku 1791. Francúzske múdre hlavy ho definovali ako 1/10 miliontinu dĺžky poludníka od rovníka po severný pól, prechádzajúceho cez Paríž. Je však pravda, že niečo takéto si človek ťažko predstaví a ešte ťažšie odmeria. Preto v roku 1799 vznikol prvý fyzický meter, takýto prúd, etalón, od ktorého sa potom odvíjali všetky ostatné metre. A v roku 1889 prišiel nový etalón metra, ten už bol trošku zložitejší, vyrobili ho z platiny a z irídia a jeho kópie dostali členské krajiny Medzinárodného úradu pre miery a váhy, ktoré od neho potom odvádzali svoje vlastné metre. No a ako sa meranie spresňovalo, tyče, prúty a podobné fyzické vzory metra prestali stačiť. Stačila zmena teploty a už to meter nebol. V roku 1960 preto meter definovali ako násobok vlnovej dĺžky svetla vyžarovaného izotopom kryptónu. Od roku 1983 je meter určený rýchlosťou svetla. Je to vzdialenosť, ktorú svetlo prejde vo vákuu za tento zlomok sekundy, čo je asi 1/300 miliontina, ak dobre vidím. A v roku 2019 sa to potom ešte trochu doladilo pri novej definícii sekundy. Kilogram sa tiež narodil vo Francúzsku koncom 18. storočia. Najprv mu však hovorili graf. Bolo to jednoduché, bola to hmotnosť 1 litra vody. Prvý etalón kilogramu Francúzi vyrobili v roku 1799. Bol to takýto platinový valec, či presnejšie je to, pretože dodnes ho majú tí Francúzi uložený, ale nie tento, toto je ilustrácia. Medzinárodný prototyp z irídia platiny vyrobili tiež vo Francúzsku v roku 1889 a v mnohých krajinách slúžil ako hlavný fyzický etalón kilogramu viac ako 100 rokov. Ukázalo sa však, že rovnako ako pri metri, hmotnosť toho vzoru sa nepatrne mení podľa okolitých podmienok, preto v roku 2019 prišla najnovšia, už nefyzická definícia, ktorá je ukrytá v zložitom vzorci s touto Planckovou konštantou. Skúste si chytiť, že koľko má toto vrecko asi kilogramov. Viete čo, asi, ja neviem, 4? Asi 1,5 kg. Povedal by som niečo okolo kila, ale neviem presne teda. Môže to mať aj trošku viac, alebo že máte to odvážené? No má to trošku viacej. 1,5? 2? Toto vrecúško jablok v skutočnosti váži 2 kg, no predstavy nakupujúcich o hmotnosti boli rôzne. Metrický systém priamo ovplyvňuje náš každodenný život. Stretávame sa s ním pri nakupovaní, cestovaní a napríklad aj pri takej dýchovej skúške. Našou úlohou v tomto laboratóriu konkrétne je vlastne nasimulovať pre ten prístroj tie hodnoty, ktoré by mohli ľudia nafúkať a vyhodnotiť ten prístroj, či môže sa používať alebo nie. Čo sa týka testerov alkoholu, ich ukazovateľom spoľahlivosti a funkčnosti je jednotka miligram na liter. Metrický systém nás naozaj ovplyvňuje v každodennom živote, či už sú to napríklad veličiny teploty. Teplotu si predpokladám každý z nás meria nie len tú našu telesnú, ale aj taktiež v budovách, na čerpacích staniciach, kedy chceme naozaj zaplatiť len za tie pohonné hmoty, ktoré sme si naozaj načerpali do auta a práve tam máme regulovanú sféru metrológie. Každý deň prichádzame do kontaktu napríklad s kilogramom, metrom, s ampérom ako jednotkou elektrického prúdu či kandelou jednotkou svietivosti, ktorá hovorí o vlastnostiach či zdrojoch svetla. Ľudia obyčajne sa stretávajú s jednotkami ako je intenzita osvetlenia. V kanceláriách musí byť minimálne 300 luxov. Na futbalových štadiónoch, keď sa tam má hrať Liga majstrov, tak musí byť 1700 luxov. Chirurgovia potrebujú minimálne 10 000 luxov, aby nás vedeli odoperovať. Je to už 150 rokov, čo máme jednotnú mierku. Ide o dokument s názvom Metrická konvencia, v ktorom sú zadefinované aj všetky základné veličiny, ako dĺžka a hmotnosť. Toto sú primárne etalóny hmotnosti, 101 kg závažia, platinové, iridiové, národný prototyp kilogramu. Čiže toto sú naše národné kópie prototypu kilogramu. Metrická konvencia sa definovala predovšetkým na jednotke meter a dokonca jednou zo zaujímavostí je, že v Paríži, kde sa to celé odohrávalo, bolo dokonca postavených aj takých, ja to nazvem, 6 artefaktov takzvaného metra, podľa ktorého si ľudia, obyvatelia Paríža mohli porovnávať, či ten ich meter, ktorý majú doma, je naozaj metrom. Vtedy to je taká akože zaujímavosť, my dostali 7.
vtedy, keď sa podpísala metrická konvencia. Bohužiaľ sa zachovali teraz už len 2, ale teda môžeme povedať, že práve jednotka meter je tou základnou, na ktorej sa celé SI jednotky, alebo teda SI sústava jednotiek postavili. Klaudia Malovcová, televízia JOJ. Vo francúzskom Cannes štartuje už 70.